Každý národ má svojho kráľa. Každý národ má svojho kráľa a svojich svätých. Patrón Poľska a krakovského biskupstva svätý Stanislav. Dominikán svätý Hyacint Poľský. Jezuitský novic svätý Peter Kostka. Kňaz a mučeník blahoslavený Juraj Popieluško. Poľský princ svätý Kazimír Jagelovský. Poľská kráľovná svätá Hedviga, patrónka kráľovien a zjednotenej Európy. Panna a mučenica svätá Terézia Benedikta z Kríža Edita Štajnová, karmelitánka, konvertovaná židovka, spolupatrónka Európy, zavraždená v koncentračnom tábore vo Svienčime. Kňaz a mučeník svätý Maximilián Kolbe, zakladateľ hnutia Nepoškvrnenej, zavraždený v koncentračnom tábore vo Svienčime, kde obetoval svoj život za spoluväzňa. Reholníčka svätá sestra Faustína Kovalská, mystička, cez ktorú Boh nanovo zjavil svetu svoje milosrdenstvo. Všetkých štyroch kanonizoval Karol Vojtila, filozof a lingvista, divadelník a majster improvizácie, priateľ mladých a zakladateľ Svetových dní mládeže, svätý pápež Ján Pavol II. Veľký. Každý národ má svojho kráľa a svojich svätých.